Je takmer polovica júla a obilná žatva je už v plnom prúde. V Močenskom poľnohospodárskom družstve sa v tomto roku začala veľmi skoro, už 4. júla, čo je o 10 dní skôr ako v uplynulom roku. Príčinou skoršieho začiatku žatvy bol priebeh počasia. Je to dlhotrvajúcim suchom a vysokými teplotami, ktoré spôsobili, že tie porasty nám proste dozreli skôr, ako by sme chceli a ako sme aj očakávali. To sucho nie je samozrejme vec záležitosť len posledných 2-3 mesiacov. To je záležitosť minulého roka, konca minulého roku a prakticky priebehom zrážok celého tohto roka. Tento rok nás čaká spolu 3003 hektárov. Momentálne máme spravených okolo 58-59%. A prakticky máme zožanú celú výmeru repky, to je 707 hektárov. Tam sme z úrodou spokojní, určite s ohľadom na to počasie. Pšenicu močenskí poľnohospodári v tomto roku pestovali na 1545 hektároch a zber ešte stále beží. S úrodou nie sú takí spokojní ako v uplynulých 2 rokoch, možno aj vzhľadom na priebeh počasia a tlak chorôb, ale najmä preto, že uplynulé 2 roky sa v Močenku niesli v znamení rekordných úrod pšenice. Z jačmeňa, ktorý kosíme aj teraz u nás, za nami, tak tam toho máme dohromady 705 hektárov. Ten by sme chceli prakticky zajtra dokončiť. Tam sme s úrodami relatívne spokojní. V podstate dosiahneme taký asi, podľa všetkého asi taký lepší priemer, čo je potešujúce. Máme kvalitatívne parametre, máme podiely zrna nad citom 2,5. To je taký parameter, ktorý prakticky určuje to, že či je zrno buclaté, alebo je teda chudé. Takže podarilo sa nám dorobiť relatívne slušné. Tie parametre vyhovujú Heinekenu, takže pivo, drahšie pivo, ako ste mali doteraz, bude varené aj zo sladu, ktoré pochádza zo sladovníckého jačmeňa Močenku. No a na doplnenie mali sme tento rok 48 hektárov hrachu, kde dosiahnutá úroda 3,5 tony prakticky zodpovedá asi našim očakávaniam. Je treba povedať to, že aj hrach, aj jačmeň jarný bol siaty. Tento rok sa nám ho podarilo zasiať vo februári, čiže boli sme spokojní s termínom. No a potom žiaľ 7 týždňov bolo len zima, zima a sucho, sucho, čiže všetky predpoklady na to, aby to nevschádzalo, čo sa samozrejme vec aj stalo. A v podstate, keď si to takto spätne premietnem, tak môžeme byť minimálne za ten hrach a za ten jačmeň veľmi spokojní, že sa tie rastliny popasovali s tým, jak sa popasovali. Poľnohospodári nie len v Močenku si sťažujú na extrémne sucho a situáciu sa priamo po zbere snažia zachrániť okamžitým spracovaním pôdy, hnojením a už aj prípravou podrepku, ktorá pôjde čo nevidieť do zeme. Sucho sa podpisuje aj na vývine porastov kukuric a slnečníc. Na poslednú chvíľu nám napršalo do kukuric a zachránilo to, že prakticky kukurice môžu odkvitnúť, tak nám tie teploty, ktoré boli už určite volačo odkrojili, keď budeme veriť meteorológom a komu už máme inému veriť, tak to vyzerá tak, že ďalšie počasie, ktoré vyzerá byť bezrážkové a s extrémnymi teplotami, tak určite tým porastom ako nedá. No ale tak nechcem, aby to vyznelo nejako negatívne, že sa nejako sťažujeme alebo nebodaj vyhovárame. Tak každý rok robíme s tým, čo je. Tá snaha je a v konečnom dôsledku jednoducho tá príroda má určite tak vysoký podiel na tom, že sú veci, ktoré proste ovplyvniť nemôžeme. Tohtoročný zber pšenice a jačmeňa na Močenských Lánoch bude ukončený určite ešte pred koncom júla, pretože nič nenaznačuje, že by poľnohospodárov v žatve zabrzdilo daždivé počasie.